Niekedy o politikoch hovoríme, že nám vlastne ako keby nemali ísť v čom príkladom. Ale ja mám taký pocit, že majú v čom, lebo my keď máme tak, že už s niekým sme sa rozhádali, pohádali, vynadali, že už sa to nikdy nedá dohromady. A pozrite na politikov. Končí funkčné obdobie, čo oni na seba hovoria? Slota o Mečiarovi hovoril v minulom funkčnom. Keby ležal v truhle, neverím mu, dal by som mu zrkadlo, či je naozaj mŕtvý. Teraz Mečiar hovorí o Slotovi. Slota opity, nič nečíta a ja neviem čo všetko. Ale vám garantujem, budú voľby a keby sa dostali do parlamentu a do vlády, opäť majú taký krásny vzťah, že by sme im ho len všetci závideli. Áno, lebo nie je nad pevnejšie puto, akým je spolupáchateľstvo.